Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Ark Survival Evolved Scorched Earth. A umierame na dehydratáciu a prehrievanie. Problém je, že neviem, kde tu v tejto púšti zoženiem vodu momentálne. A nechcem, aby ma zožalo hento kura letajúce. Budeme musieť bežať len tak nazdar búch. Máme tam save v našej základni, čiže keby som náhodou umrel, tak sa spavneme tam. Pozrieme ešte nejaké bobule cestou. A skúsme, či z nich nevymlátime nejakú vodu. Sme na nule. Žiadna voda. 0,1 vody. Požerme tieto bobule rýchlo. To je 5, 6, 7... A koľko nám to dalo vody? 0,3. Nie sme úplne mŕtvi. Potrebujeme ale nájsť zdroj pitnej vody. Keby som bol pitná voda, kde by som bol? Asi v nejakej takej... skôr prepadline. Budeme mať radšej vyťahnutý oštev, keby nás niečo vybehlo, aspoň to do neho hodím, predtým nech nás to zožere. Viem som, že v prepadline a idem sem navrch, ale idem sem navrch kvôli tomu, aby som videl do diaľky, že kde sa čo nachádza. Musíme zapamätať, že niekde hentam je náš domek. Nič. Tu sa asi pozrieme z útesu. Jak ďaleko doskočím. Tam sa žerú navzájom. To nie je dobré. Ale nevidím tu žiadnu vodu, ináč to je dosť blbé. Skúsme pobehnúť ďalej hentým smerom k tomu bielemu. Tam jednak by sme mohli mať aj nejaké veci. Ale ináč to vidím veľmi, veľmi slabo. No tu fakt vody je absolútny nedostatok. Mali sme si skôr spraviť ten domek niekde pri vode. Lenže pri vode budú aj všetci predátori. Ja viem, že umieráš. Aha. Myslím, že hento je voda. Na hento som naraz narazil v noci. Počkať. Tak, opatrne, aby som si nezlomil nohy. Zapamätajte si cestu späť. A toto je, myslím, podzemná voda tu vyviera v tomto. Jo. Jo. Holy shit, tu je púšť. Neviem, či by som sa tam mal púšťať. Napili sme sa, ale je tam strašne teplo. Poďme sa mrknúť. Všetko sa tu tak... nie že leskne, ale... to je čo? Vezme tam tiger. Nie! To prčic. Aspoň, že som mohol dostať späť tu. Ten oštep. Čo je toto? Je to sprostá mačka, hen tam je vzadu. Vyzerá to pekne, neviem čo to je. Idem len tak púšťou, pravdepodobne umriem, ale to nevadí. Lebo máme už domček, takže sa vrátime potom do ňoho a vieme, kde je voda. Ale chcem si aspoň pozrieť mapu, lebo napríklad takúto púšť som nevidel zatiaľ. Tam je nejaká kobylka. Ty brďo, tá je veľká. Nejdeme moc k nej. Tu je ďalšia voda. Dobre, aspoň vieme, že nájdeme takéto... tam je ďalšia kobylka. Nie, na druhú stranu. Tam sú dve. Shit. Tam nejdeme. Wow, tu sú nejaké špicaté kamene. Tam niečo bude. Poďme sa pozrieť. Strašne sa bojím, že ma niečo zožere.
Títo chrobáci zatiaľ nič nerobia a väčšinou keď na nich zautočím, tak utečú. Takže to je v pohode. Ne, tam je ten Terror Bird, či jak sa to volá. Ten nás zožere, keď sa k nemu pridáme. Tak keď pôjdeme blízko k neho. A, voda! Taká vysušená, ale je tu. Je tu a je hentade vlastne ďalej. Motherfucker! Oh shit, je za nami, je za nami. Aspoň som to do neho hodil. Ale môžeme sa spávnuť doma. Yes! A zmizol mi spacák, aha. To asi na jedno spávnutie? Nie. Áno? Nie. Budem potrebovať posteľ. To vydrží dlhšie. Poďme sa pozrieť. Asi von a nazbierať nejaké materiály. Zbieral som troška materiály na okolo, potom už bola noc, tak som sa chúlil vnútri v našej chajde, aj som zakúril, ale dostali sme nejaké som tu totiž to stál celú noc. Dostali sme nejaké engramy a body, dokonca sme prešli o jeden level ďalej. Dajme si do života a nájdeme si tu posteľ, lebo posteľ by nám mala vydržať v podstate navždy. Tu je. Simple bed. Plop. Dobre, máme ešte 10 bodov. Načo je toto? Preserving salt. Aha, to je, že môžete nasoliť meso a tak môžete v podstate udržiavať asi to meso čerstvé dlhšie, bez chladničky. Oho. Clay. A čo je clay? Netuším. Na čo by sme si mali ale posvietiť je miešok na vodu. Alebo dáme si vodu, to budeme potrebovať. Poďme si postaviť posteľ, aby sme mali kľud. A na ňu budeme potrebovať height 40, to asi bude najväčší problém momentálne. Fiber touch wood, ale na ostatné veci asi mám. Keď sa pozriem sem, tak máme nejaké to drevo. Tečkom ste mi dobre poradili, že sa prehazujú celé veci na druhú stranu. A keď sme pri tom, môžeme vyrobiť fiber. Fiber. Fiberu máme málo. Musíme nám zbierať fiber. Hneď sme. To by malo byť ale hneď tunak vonku. Dúfam, že ma nezožere raptor, lebo som ho videl hen tam pobehovať. Tak som tam moc nechcel chodiť. A tu za domčekom máme kvetiny, tak tie by sme mohli pozbierať, dostaneme fiber a ostatné veci. Taktiež som sa naučil, jednak z vašich komentárov, potom aj troška čítania Wiki, že z tých chrobákov, čo tu tak pobehujú, môžeme dostať vodu, keď k ním prídeme a mačkneme Ečko. Poďme to vyskúšať. Títo sú aký? Jedni sú vodoví a jedni sú a jedni sú, čo majú olej. Ahoj, ty tu máš vodu. Áno, vypil som z nich vodu. Juj, super, to som potreboval. To som potreboval, som vôbec nevedel, že netreba ich zavraždiť. Keď ich zavraždíte, ale niekedy bude v nich voda. Dajú sa lútnuť. Pozbírajme tunak všetko, čo sa len dá, akorát začína ráno, je tuším len nejakých 6 hodín. Není tam nič, dobré. Niekdy budeme musieť nájsť kožu. Najlepšie na tých malých na tých ušatých myšiach. Tak, zoberme si toto a urobme si, čo mi chýba, flint. Pop. Poďme si, urobme si 5 oštepov.
pôjdeme uloviť nejakú kožu, urobíme rýchlo postiel a potom sa môžeme pustiť do skúmania okolia troška viacej. Chcem sa ísť pozrieť tam hore, na tú horu, čo je za nami. Dobre, zatiaľ tu môžeme dať späť silk. Tieto žlté tie ste mi písali, že pridávajú vodu, takže tie môžeme potom schramsnúť. Čo to sú za divné zvuky? Počkaj, nechcel som sem dať berry, ste si berme, dajme sem fiber. A... čo tam huláka? Ó, to je tá krysa s veľkými ušami. Ale som mu netrafil. Čakať. A dáme headshot. Boom, headshot! Ne, poď sem. Kde je? Ups, asi ju ťahám. A potrebujeme z nej sekerko dostať. Hajde, super, to som potreboval. Mali by sme mať dostatok na výrobu postele. Čo potrebujeme? Kde to je? Výroba postele, potrebujeme fiber a touch. Tak, tak. Super. Zbytok môžeme nahádzať späť. Ó, konečne. Troška bezpečia. Takto sa mi aspoň... takto mi nezmizne. Engura, dobre. Takto mi nezmiznú veci. A vždycky sa objavím tunak v našom krásnom domčeku. Mohli by sme pozrieť... No, musíme levelovať. To je najdôležitejšie. Je to voda? Ó, že by sme mali tak blízko vodu? Ja som si asi vôbec nevšimol predtým. Yes! Ó, bomba! A chcel som spozrieť na tú horu, tam možno bude nejaké železo a tak. Ideme to tam omrknúť, ale super, tak tu máme hneď vodu, to sa tam pod... Poďte. Ohohoho, kmok! Čiernota ide! Utekajme! Zasa, že to je ale... Sme v takej zóne, kde sa to zrovna nevyskytuje, len to vidíme z diaľky. Čo je celkom fajn. Ináč, v leveli 10 už budete mať na výber... Počkaj, požerme tieto bobule, tak. V leveli 10 už budete mať na výber si postaviť stan, ktorý sa dá normálne zložiť, rozložiť. Nie som v tej búrke, že ne? Nie, myslím, že nie. Môžete ho zložiť, rozložiť a slúži na skovanie sa v prípade týchto... Som ja v tej búrke, tu som videl blesk pred chvíľou. Na skovanie sa pred týmito elementami sú tri, tuším, možnosti, čo sa môže stať. Je horúca vlna, že vás to vycúca z vody, potom búrka a potom piesočná búrka, dobre si pamätám. Level 75, to nebudeme píchať s týmto. Poďme sa pozrieť ďalej na túto horu. Či nenájdeme niečo užitočné? Nejaké seklo. Môže mať blesné trafy, to bola sranda. A sme asi definitívne v tej búrke. Tu som chcel pozrieť, či sú tieto kamene so železom. To sú so železom, že? Počkaj. Ne, Flintstone. Á, to nie sú so železom. Tie železné sú... Toto sú železné! Aho. Á, metál. Metál! Tak. Budeme vás musieť vyhodiť nejaké veci potom. Aj keď... Ó, to je karno tam vzadu, že?
Vidíte, nemôžete, ako keby mi bol niečo platný, ale poďme sa pozrieť takto z vrchu. Jo, tamto údolie stráži Karno. No nič, vrátime sa späť. Rozmýšľam, že jak budem levelovať. Pravdepodobne budem musieť niečo vyrábať v kuse, aby som dostal vyšší level a nejaké ďalšie materiály. Tu je kopec železnej rudy, super. Nebudeme to teraz ťažiť, lebo nemám to ako využiť, vravím. Ideme späť do našej búdy, možno, že sa pozrieme opačnou stranou. A bolo by dobre, keby sa prehnala tá búrka. Bola by sranda, keby vedela búrka zapáliť domček, alebo také, že slamené, všetko, čo je horľavé. Tú moju chatrčku, čo tam mám, že pekne si idem, zase len, že blesk, že prf, a celé to tam v plameňoch. To bola sranda. Ďalšia vec, čo je taká novinka, keďže to je najpozeranejšie videá, aké mám, tak to asi dozvedia všetci. Si aký level? 20. Je, že ja som v podstate skončil v minulej robote, kde som bol, a začal som v novej, kde si teraz len zariadujem kanceláriu, takže možno, že to troška spomalí výdaj videí. A internet je tam strašne, strašne zlý, akože hroza na upload môžem zabudnúť odtiaľ videa, ale môžem tam editovať, lebo ten počítač, čo som tam zostavil, je v podstate môj. A počkať. Je v podstate môj a môžem editovať tam videa, potom to odniesť domov a uploadnúť, keď budem mať voľný čas. A taktiež budem mať viacej času na odpovedanie na dotazy a podobne. A sme preťažení. Ale počkajte, dostali sme level. Takže mohli by sme to dať do toho, aby sme viacej odniesli. A level sme, neviem aký, ale máme 16 bodov. Boomerang! Oh yes baby! To je nové. A tu je ten stan. To sú není level 10. Jaký som level? Ukáž sa. Level 10! Ujupí! Čo potrebujem? Na boomerang a stan. Boomerang. Sandwood fiber. No problémo. Silk. OK. Hide. Hide. Potrebujeme veľa fiber a touch. Boomerang by mal slúžiť na to podľa Wiki, že to prásknete po dinosaurovi a malo by ho to, neže odkraglovať, ale uspať. Potom semkrat môžete trepnúť a malo by mu to pridávať topor. Takže môžeme to vyskúšať a taktiež by sa mal vraciať k vám do ruky. A keď netrafíte toho dinosaura, tak sa vráti a po nejakej dobe, proste obletí taký kruh, alebo tuším, že keď ho trafíte, tak sa vráti hneď. Neviem, musíme vyskúšať, poďme si to postaviť, ale musíme počítať, kým tá bláznivá búrka prehrmí, lebo to strašne hučí. A teraz si to zapálime. Troška ohník. Tak. Dajme tam variť meso. Access inventory. Plop. A toto môžeme zobrať. Tu by sa mal uvariť, pokiaľ si dobre pamätám, že? Metal môžeme vyhodiť, charcoal tiež. Berries môžeme zošrotovať. Ale niekedy, nokedy, zatiaľ si ich hodíme tiež sem. No ja počkám, kým prejde tá búrka a potom si vycraftíme boomerang. A možno, že aj ten stan. No, myslím, že sa nám tá bláznivá búrka prehnala. Jo, zase pekne. Poďme ten boomerang. Zjedol som troška opečeného mesa zatiaľ. No, a boomerang potrebujeme. Fiber, wood, sand. Sand. Wood. Fiber. Spravme si aspoň tak 10 boomerangov kvôli levelovaniu. A hneď poďme vyskúšať, že čo to spraví. Dajme si inventár, tak. Dajme ho na dvojku. Zajímavé ma, že či sa vráti, že či stačí urobiť jeden a už potom sa nestarať. Alebo ako to je. Najprv si ho hoďme len tak. Ale preč. Nie, to som len takto švihol. Aha, to je ľavé tlačítko, len švihneme. Pravé... Sme ho zahodili. Počkať.
Vracia sa. Máme ho späť. OK. Super. Dokážem s tým odpráskom dinosaura? Najdeme si nejakého takého povolnejšieho. Čo to bolo? Tam je orlo vzadu, to sa mi nepáči. Poďme vyhodiť veci z inventáru. Tak, tak, tak. Dal nám to nejaký level? Moc zná, čo? Vyhoďme ešte toto. Lebo keď umrieme, aby sme nestratili toho veľa. Zavrieme dvere. Máme, vyťahneme našich 10 bumerangov. Môžem hodiť 10 bumerangov naraz? Počkaj, koľko ich môžem hodiť? Jedna... Áno, vo Wiki písali, že môžete hodiť jeden a musíte čakať, kým sa vráti. Vráti sa, keď budem bežať preč? Počkaj. Ó, to je jak batmanský bumerang, sa vracia. Presne navádzanie na vás. No, nájdeme nejakú obeť. Najprv by sme mali s niečím malým začať. Tam je mucha. Že by sme dali toho orla dole? Nie, to nás ožere hneď, ak sa nás kúkne. Level 75. Level 1. Level 1, tu bude stačiť. Hýb sa chvíľku. On to nejak netrafil. O, zásah. Hej, kde ten bumerang? Fú, ale dlho sa vracia, ale stačí vám asi jeden. Nemôžem ho trafiť. Pocen ty sprostý vták, teda hmyz. Ó. Ha, sa uhýba. Kúrnik sem, poď, musím zbližšie. Ty brďo, nemôžem ho trafiť. Ale tam je domek. Poďme sa tam pozrieť, možno to je Janza. Janza, alebo... Niekto sa tam mohol prihlásiť ešte. Kto má povolenie? Poďme rýchlo za tým sprostým hmyzom. On sa normálne uhýba. Krúci písek! Počka, nechcem zabehnúť moc ďaleko. Ja ho snad nedám. A zase kosa. Ha! Ha! Je dole. Ale som ho zabil. Ja počkaj, títo nemajú... Títo nemajú torpor. Či jak sa to volá? Prečo nabrám flint a tieto blbosti? Poď sem. Môžem zobrať? Nemôžem ho zobrať. Nejak tam zasek. Nevadí. Poďme si nájsť tú malú... ...potvoru. To je čo? To je ona, to je ona, to je ona. Táto by mala mať torpor. Čiže by sme ju mohli omráčiť. Nehyb sa chvíľku, vyletí vtáčik. Boom, headshot. Ahaha! Už tam je varan. Skúsime druhého. Toto skôr... A nie, to nie je varan, to je len tá... To malé prase, čo som vravel. Nezložilo ho to, ale tu dostal jednu župu a lahol. Čo to si tak žere? Dajme mu... Ne? Že by sme si ho ochočili? Ale on si žere meso. Jak to teraz zistím? Ale dáva tie bobule, akože. A pokiaľ viem, tak... Mal by predpovedať ako keby počasie, je to taká rosnička, že začne sa chovať ináč, pokiaľ sa blíži nejaká búrka alebo tak. Žere to. Dáme mu narkoberis. Je, Steamberis nie, Steamberis nie.
Ale to je hlodavec, to nebude... Nepíše to tu niekde. Timing efektívne z 90,7%, ok, super. Ja počkaj, musíme ho force feednúť toto. Remote EU z item, áno. Vôbec to pamätám, že? Torpor by mali z hore, áno. Fajn. Pekne sa nažer. Otamujeme si tú malú vevericu. Ale tam je ďalšia. Boom headshot, nič. Poď sem. O, otamoval som. Jerboa. Herbavor. Aha, čiže on žere peca len tieto bobule. Cool, jak sa bude volať? Bob. A ešte jedno musíme otamovať, to sa bude volať Bobek. Ahoj! Môžeme ho zobrať na plece? Jo, teraz ho máme na pleci. Akože nemôžeme si dať pohľad z tretej osoby, že? Ó, to bude problém. Nevadí. Ja ho dám dole. Tak, pozbierajme si nejaké bobule. Zoberme bumerang. A skúsme... ...picnúť nejakého takéhoto väčšieho dinosaura. Ty si aký level, ukáž sa. Level... 8. OK, dáme to ale s rozbehom. Mám zaujíma, že jak moc trvá ho dať dole. Určite si som ho nastral. Zasah. Ale zase kosa o skalu. Je dole? Není dole. Zaseknutý je. Punk. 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 A je dole. Oh, tento boomerang je super. Mám voda 0,705. Toto je na nosenie vody? Oh, cool. Čo tak asi žere? Mačo berís? Toto? 14, 13, niečo som videl, že zmizlo, počkať. Á, chlapa toto. Môžeme si otamovať asi aj jeho. Dajme mu všetky tieto berís. A narkoberís mu dáme, koľko má, 400. Torpor má nadlho. Má asi dobre picli. Ja som ako na tom. Voda, fajn. Jedlo, fajn. A tomuto sa dá... Čo som tu videl? Fill inventory water containers. Môžeme napumpovať vodou a potom to z neho nejak podojiť. Len asi musíme chytať tú správnu končatinu. Dobre, to sa tamuje. Poďme pozbierať ďalšie berries, aby sme ho mohli do neho natlačiť. Koľko šup by potreboval taký raptor? Lebo tam som ho videl na skale. Dáva pozor. Narkoberís, toto berís, všetky berís tam môžeme nahádzať. Ostatné môžeme podropovať, čo nepotrebujeme. Steam berís nebudem potrebovať teraz. Sand, flint, to všetko sa hodí. Ale zbytok, 410, dáme mu troška. Tak, len pekne papej. Musíme počkať, kým ho dotamujeme. Kenguru by sme s tým mohli praštiť, ale neviem, či začne utekať. To sme mali šťastie, že sa zasekol ten sprostý dinosaurus o tú skalu. Nepočítal som, že koľko tých šup dostal s tým bumerangom. Jaký máme dostrel? By sme ho mohli aj trafiť. Aby sa bojím, že ma dá dole. Počkaj, koľko má života? Jaký je level? Poď sem, kengura. Level... Stoj chvíľu. 84. OK, otočka. Nič som nevravel. A ty si aký level?
Chcem. Level 11. Tu sme mohli dať dole aj na meso. Ale nie, počkáme, kým tento sa dotamuje a zoberieme ho k nám domov. Topor je fajn, toto je fajn. Môžeme mu dať ďalšie tie berries. Dobre, tomu chvíľku vydrží a chceli sme sa po... Dúfam, že mám na mape označené, že kde bývam, lebo ja som zabudol, že kde bývam. To prčíc, ale myslím, že hneď tam hore na tom 50 na 50 na tej plošine, to bude asi ono. A potom som tam videl taký domek, ktorý bol niekde hen tam, tuším. Počkaj, mrkneme sa. Kde to bolo? O, čierna kengura. Skippy! Hlavne ma nezožer. Jaký si level, poď sem? 34. Tam je domek, aha. Tam by sme sa mohli spozrieť, že... Koho to vlastne je, že koho máme za susedu. Je ten, kde on sa rústuje. Ale predtým musíme počkať, kým sa mi dotamuje. Takže ja tu budem sedieť a čakať, kým sa mi dotamuje dinosaurus. A potom sa k vám prihlásim, koľko má. Ježiš, to bude trvať. Podarilo sa! Juj, konečne. Super, super, super. Domestikovaný... Takže ako tu píšu, buď jednak veľa unesie a taktiež môžeme ho napumpovať vodou. A budeme voľať Coca-Cola. Toto kola. Môžeme napumpovať vodou a on bude v podstate nás vždycky doplňať, keď bude treba. No, a equip saddle to ride. Keby som mal, že... Nemôžem na ňo vyliezť, len tak nemôžem. Chcem, aby išiel za mňou. Change flow, distance from medium. Teraz ide asi za mnou. Počkaj, vyskúšame. Hej, kam ideš, Coca-Cola? Poď. Musím nájsť náš domov, tam ho odstavíme a pôjdeme pozrieť ten domek. Mimo to, pri našom dome aj voda. Takže mali by sme sa napiť, len to musíme úspešne nájsť. Dáme si bumeránky, keby nás náhodou niečo napadlo. Ja som nejak moc dehydrovaný. Fakt dúfam, že tunak bol ten náš domček. Áno, tam je domček, to znamená, že hen tam je voda. Ktorú veľmi, veľmi potrebujeme. Takže skúsme tam dobehnúť, zatiaľ neumrem, dúfam. Tá voda by mala byť, ten vodný prameň, tu je. Jo, ja viem, že potrebuješ vodu, však už som pri nej. Pumpujme sa. Hej. Yes. Super duper. Jak teba napump... Juj. Fuj. Nesrkajme si do vlastnej vody. Tak, fuj. Jak teba teraz napumpujem vodou, povedz mi. Dostali sme level. Fill tank from inventory. Možno, že potrebujem... urobiť si toto water skin. A tým ho doplníme. Máme ďalší level. Čo sa nám hodí je... Wooden cage. Štít. Bola. A čo je bola? Wind it up and throw. Okej. Okay. Skôr ma teraz zaujímalo... pohodlie domova.
Máme na toto, na túto potvoru sedadlo? Tak sa voláš Ichthyosaur, že? Alebo tak nejak to bolo. Nepíše to tu. Teď neviem, jak sa volá, chudák. Access inventory, tu malo, tam by to malo byť napísané. Change name? Nie. Není to tu napísané. A bude to v tom dosieri, či jak sa to volalo. Jak sa to toho dostanem? Escape? Tribe manager, inventory, survival profil, kúrnik. No, vyriešime to neskôr. Hlavne máme tu vodu. A skúsme doplniť vodu cez tento pouch. Ja viem, pečem sa aj 12 hodín. Mačkám 7, nič sa nedeje. Aha, je to plné, len to není vidieť poriadne. Teraz, fill water, fill inventory, what? Aha, to, že si doplním vlastný fill tank from inventory. To je ono. Stalo sa niečo? Nie. Jak funguješ? Drink water. Nie, unclaim to nie. Nejaké tie bláznivé potvory musí či doplňať voda. Čakaj. Stále má 0,750. Zvláštne. Nechal som v ňom. Nechal som to v ňom, že? Poď sem. Kde som to dal? Na devínu? Na devínu. OK, no nič. Poď, ideme domov. Tá je to. Musím spraviť aj ohradu. Jop. Tak. Ale keď ju dám sem, tak snáď mi tu neumre. Poď sem ešte. Tak, ty bože, ty si dobrý klacek. A tu ostaň. Disable following. Tu parkuj. Dobre. Máš vec na jedenie. Snáď to tu prežiješ. Mačkám devínu, ale nejak to nefunguje. To je zvláštne. Zvláštne, neviem, či sa to nedá naplniť, alebo čo, lebo prichádzam... Strašne teplo je, prichádzam o vodu. A nie naplniť ten vak vodou. Tu sa nafutrujem, keď dám ale šestku, čo by malo naplniť ten vak. Tak to nejde. Môže sa to naplniť iba pri... pri rieke. Alebo tak, pri takom nejakom... močarisku. Poďme pozrieť, že komu patrí ten barák, no, že strašne sa to vlní vzadu. Definitívne. Maximálne teplo. Čiže ak tak nechceme spadnúť zase z tej skaly. Uíííí. Pozbierajme ešte nejaké veci cestou. Poblázdená kengúra, ale akože dáva nám to dosť dole, tú vodu. To je ďalšia, tu je ďalšia. Tu my to máme vlastne? No okej, okay, klídek. Tak, skúsim to naplniť tu. Nejde to. Nejde to, zvláštne. To ešte musíme poriešiť. Je to naplniť z tohto? Nie, aspoň som si z neho logol. Môže, toto je tá heatwave, čo spomínali. Ako je to baráčik, a už pekný drevený. Pendo.
Peňo. OK, aspoň vieme, že kto vedľa nás býva. Ty brďo. Toto bude definitívne tá heatwave. Mal by som urobiť ten stan. Stan. No to potrebujem veľa kože, ktorej nemám. Nevadí, poďme domov. Čo je toto? Ty si čo? Nejaký pásovec. Level 20. Myslíte sa, že sa vám podarí troška uspať? Oh, ide po nás. Tri šupy. 4, 5, 6, láhni, bože, 7, 8, 9, no tak, neblbni, však ma zožere. OK, skúsime to. Nie, chcem ho vlastne aj uspať, lebo to by malo ísť rýchlejšie, ako by som, keby som ho mal vraždiť. A zdá sa, že táto taktika behania dookola síce mi dobieha. A už ho vzdal, dobre. To znamená, že by za chvíľu mohol lahnúť. No tak padni. Oh, yes! Á, poď sem. To bude kože. Koľko má života? Ešte kúsok. Umieram? Prečo umieram? Pečem sa asi. No tak, daj mi tú kožu. Poď sem. Dobre, to hajd, musíme rýchlo domov, lebo fakt chcípneme. Ak domov je tade. Toto nie je dobré. Prehrievame sa. Úpal dostaneme. Voda nám dochádza. Bomba. Už sme doma. Tu by malo byť niekde, ale... Vodná. Tátok. Pome, lebo nás fakt trafí šlak z toho tepla. Dobre, trocha sme sa napili. To by malo vystačiť na cestu domov. Ela, hop. Nemám stamina. Není stamina na to, aby som mohol skákať. Nás šláhne. Poďme sa rýchlo zakryť do našeho domku. Otvor sa, ak... ty brďo. To je najlepšie. Odložme si veci, keby nás preto len porazilo. Všetky tieto materiály, toto nie. To by som si mohol uvariť, ale uvidíme. A ešte sem. Dobre, myslím, že teraz sme na tom o troška lepšie. Dajme si tie bobule, čo máme v inventári a snáď budeme v pohode. Môžeme si lahnúť? Fast travel? Nie. Zapalovať oheň určite nebudem. No nič, počkáme do ďalšieho dielu. Dostali sme dvoch dinosaurov teraz, aj sme našli pár vecí naokolo. Celkom slušný výkon pre dnešok. Takže tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!